Aktivita a kvalita života seniorov je veľkou výzvou dnešnej spoločnosti. Tí Svidnícky, členovia Jednoty dôchodcov Slovenska, organizujú počas roka mnoho aktivít. Teraz nás čaká kolektívny pobyt v Bardejovských kúpeľoch, kde sa prihlásilo viac ako 30 ľudí. V lete pôjdeme na kolektívny zájazd na poznávací k moru a takto organizujeme turistické pochody, výstupy a stretnutia s vnúčatami na kúpalisku a podobne. Medzi najobľúbenejšiu akciu sa radí tzv. Senior party, ktorá sa teší veľkej obľúbe. Senior party je akcia, ktorú organizuje Mestská organizácia Jednoty dôchodcov už dlho. Niekoľko rokov. Prečo ju vlastne organizujeme? Hlavne preto, aby naši členovia, seniori, nesedeli doma, aby zabudli na choroby, ktoré ich trápia, aby išli do kolektívu. Takým spôsobom organizujeme nielen senior party, ale aj iné akcie. V rámci tejto party sa stretávame vždy vtedy, keď sa blíži koniec fašiangov. A to preto, aby sme sa potešili z týchto fašiangov, ktoré sme zažili, a aby sme sa pripravili na pôstne obdobie. Úvod podujatia patril kultúrnemu programu v podaní žiakov a pedagógov Svidníckej základnej umeleckej školy. Neskôr vystúpila ženská spevácka skupina Svidníčanka. Potom už seniori postupne zaplňali tanečný parket a i keď už vlasy občas dobí striebro a nohy vo vyššom veku nepočúvajú vždy, ako by mali, seniori tancovali ako za mladá. Okrem toho nechýbala ani bohatá tombola s množstvom cien. V tomto roku sa nám podarilo zabezpečiť mnoho sponzorov a ľudia sa z toho veľmi tešia, pretože si nakupujú lístky a odnášajú si hodnotné ceny. Smiech, tanec, spev, zábava, ale i obyčajná ľudská radosť. To všetko sa snúbilo v senior party a my veríme, že i ten ďalší bude aspoň tak úspešný ako tento ktoročný. Zo Svidníka, Rozália Fuzeriová.